Možno mi neuveríte, ale moderátor Janko Mečiar je už 3 mesiace starým otcom. Prvé stretnutie malého Noéla s rodinou bolo neštandardné. Moderátor totiž svojho vnuka nevidel dlhé mesiace. Toto je momentálne najväčšie čisto elektrické lietadlo na svete. Je to upravená Cessna 208 s kapacitou 9 pasažierov. Dobre, no ešte jedna záverečná otázka. O koľko rokov sa tu stretneme opäť, že budeme robiť niečo nové? Teraz si natočil Spektrum, utekáš do 12-tok robiť rozhovory. Takto ten kolobeh plynie, ale doma ťa čaká celkom príjemná záležitosť. Tak to poviem. Našťastie ma nečaká doma tá príjemná záležitosť, lebo syn so svojou partnerkou žijú mimo. Občas nás prídu pozrieť a potešiť trošku malým vnukom. Janko má ale pred malým človečikom rešpekt. Zatiaľ je taký maličký, takéto to je asi veľmi, to nekričí, ani to nerobí nejaké vylomeniny, čiže zatiaľ je to naozaj, že maličké bábetko, s ktorým človek urobí ťuťu ňuňu, pomaličky sa ho aj bojí dotknúť, aby sa náhodou niečo nestalo. Keď to bude väčšie, tak to bude možno trošičku veselšie a zábavnejšie. No a Noélovo privítanie v rodine bolo za dramatickejších okolností. Koronakríza oddialila ich prvé stretnutie. Po dvoch mesiacoch? Takže už keď išla do pôrodnice jeho mama, tak ešte aj môjho syna odtiaľ vyhodili, že tu nechaj veci a choď preč. Ani on nemal šancu ani do pôrodnice prísť, keď sa narodil, čiže on ho videl, až keď prišli domov. A my sme, myslím, po dvoch mesiacoch ho videli prvýkrát, čiže bolo to také dosť neštandardné. Aj sa ty cítiš ako detko? Lebo tak na teba by sme to mnohí nepovedali. Niekedy sa cítim ako veľmi starý detko, ale zatiaľ si to nejako nepripúšťam, ako neriešim to, či detko. Je to ich dieťa, môjho syna s jeho partnerkou. Je to ich radosť a ich starosť, tak nech sa z toho radujú a nech sa o to starajú. My sa len tak sem tam potešíme. Z našej redakcie vám želáme veľa krásnych spoločných chvíľ. Martina Štefánková, Televízia JOJ. Zo Spojených štátov amerických prišla smutná správa. Boj s rakovinou na druhý krát prehrala herečka s nezabudnutelnou tvárou, známa zo seriálov Priatelia, Krok za krokom, Sex v meste či Zúfale manželky. O koho ide, sa dozviete na našom showbizovom webe topstar.com.